Na experiment máme prichystaný teplomer, dve nádoby s vodou a balón zaviazaný, v ktorom je napustená voda. Teplota vody v jednej nádobe je približne 43 stupňov Celzia. Teplota vody v druhej nádobe je výrazne vyššia. Je to vidieť už z orosenia tejto nádoby trošku na vrchu. Dosahuje 86 stupňov Celzia. No a balón s vodou a samozrejme zaviazaný vložíme do chladnejšej kvapaliny. Balón po chvíľke stúpne k hladine a pláva na hladine kvapaliny. Zrejme Archimedov zákon nepustí, vieme si vysvetliť prečo. Ak do odmerného valca vlejeme teplejšiu kvapalinu a chvíľku počkáme, vidíme, že balón sa začal v kvapaline vznášať. Zrejme sa nejaké fyzikálne pomery v kvapaline zmenili. Archimedes tiež nepustí. Celkom isto si viete vysvetliť, čo sa vlastne zmenilo. Zopakujeme si celý experiment ešte raz. Teplota chladnejšej vody, v chladnejších úvodzovkách, je zhruba 59 stupňov Celzia. Teplota teplejšej vody dosahuje až 90 stupňov Celzia, čo je o 5 stupňov viacej, ako to bolo v predošlom prípade. Opäť balón naplnený vodou, zaviazaný, vložíme do chladnejšej kvapaliny, pláva na hladine, vlejeme horúcu vodu do odmerného valca a balón nám pomaličky klesne až na dno nádoby. Čiže opäť musela nastať nejaká zmena. Viete aká?